Chceme vám porozprávať rozprávku na motívy Pavla Dobšinského. Bol raz jeden pastier, ktorému nebolo páre v kráse, sile, na celom širom svete. Dokonca mal kozy tak dobre vyučené, že keď im zapískal, tak sa postavili na zadné nohy a začali tancovať okolo neho. Každé ráno pri vyhanení stáda zastal pri kráľovskom zámku a zapískal na svoje kozy. Tie sa začali zvrtať okolo neho. Náš Baláš bol šikovný aj v iných veciach. Okrem toho, že vedel pásť kozy, bol aj veľmi dobrý a zdatný drevorúbač. Vedel robiť aj dve veci naraz, skoro ako žena. Raz, keď kráľovská dcéra vyzerala z okna, videla, ako Baláš rúbe drevo a jeho kozy tancujú okolo neho. Veľmi sa jej to zapáčilo a spýtala sa mu hneď, či by jej tie kozy nepredal. Baláš jej odkázal, že jej tie kozy predála vtedy, keď sa za neho vydá. Princezna nerozmýšľala, lebo mládenec bol naozaj krásny aj múdry, ale povedala, že sa za neho vydá, iba ak povolí jej otec. Len čo sa Baláš vrátil z paše, vraví na to. Mamo, rád by som sa oženil. Už som si vybral. Ohlásil sa Šuhaj. Druhú nechcem, iba kráľovú dcéru. Jaj, syn môj, Zdúpnila matka. vysoko rúbeš. Toto kedy slýchal, aby dal kráľ svoju dievku za pastiera. Keď dá, dá. Keď nie, nech si ju nechá. Ale vy ju len choďte pýtať. I nepopustil a nepopustil, kým sa len nepobrala. Šla teda, ale jej to nebolo povôli. Keď sa chvíľu pomotala po vonku, vrátila sa s tým, že ju ani len do zámku nepustili. Mamo, veď vy ste tam neboli. Len choďte znova. Voľky, nevoľky sa musela vybrať ešte raz. Ale teraz už naozaj. V zámku sa hneď dala ohlásiť u kráľa a ten rozkázal, aby ju pustili. Poklonila sa, ako vedela, a kráľ sa jej spýtal, čo chce. Ach, srdcko moje, môj syn by sa rád ženiť a povedal, že ju nechce, iba vašu princeznu. Ja mu na to. Ach, syn môj, odkedy dávajú králi svoje dcery pastierom, ale on nič, len aby som ju šla pýtať, že keď ju dáte, keď nie, aby ste si ju nechali. No už tak, srdcko moje, prišla som k vám na pýtačky. Kráľ sa pri tých rečiach podnehúcky uškrňal pobod v úst a keď ženička skončila, vraví. Dobre, starka, dobre. Ten váš syn musí byť naozaj súci šuhaj, keď si trúfa pýtať moju dceru. Ale iste dobre viete, že mačku vo vreci nekupujú. Povedzte vášmu synovi, nech sem príde, že ho chcem najprv vidieť. Starka bežala naradovaná domov a rozpovedala synovi, ako pochodila u kráľa. No, mamo, Ohlásil sa Šuhaj. už vám verím, že ste tam boli. Hneď si obliekol najkrajšie šaty a poponáhľal sa do zámku. Vítaj, syn môj. Privítal ho kráľ. Či si to ty čo? Chceš moju dceru za ženu? Veru ja, najjasnejší kráľ. A ako sa voláš? Baláš. Kráľ to meno už kedysi počul i začne milého Šuhaja od hlavy až po petre veriavať. Potom sa ho spýta. Či si to ty, čo o ňom ide chýr, že každého premôže? Veru ja. Odpovedal smelo Šuhaj a postavil sa tak, ako by naozaj mal ísť za pasy. No keď si to ty, Podrapkal ho kráľ. dám ti svoju dceru za ženu, ale musíš si ju najprv zaslúžiť. Či si počul o drakovi Filipovi, ktorý ohrozuje naše kráľovstvo? Počul. Prisvedčil Baláš. No keď si počul, tak pomôž môjmu kráľovstvu a dones hlavu draka Filipa. Baláš odchádzal domov veľmi natešený, ale v tom drak Filip napadol kráľovstvo. Celé kráľovstvo bolo v plameňoch. Ledva sa zachránil kráľ so svojou rodinou. Kráľovská dcéra rýchlo utekala k Balážovi a v tom si ju všimol drak a začal ju naháňať.
No keď prišla kráľovská dcéra domov k Balážovi, Baláž schytil meč, ale ten drak bol prešívaný a nedal sa len tak zabiť. Pálil stromy ako zápalky. Keď sa naskytla Balážova príležitosť, jedným šikovným veľkým skokom skočil ku drakovi a odtiaľ odbal. Po Balážovom hrdinskom čine zavládol v kráľovstve pokoj. Kráľovská dcéra pripadla Balážovi a žili šťastne až do smrti.